Možno si hovoríte, že 12 finalistiek Miss Slovensko si na sústredení v africkej Gambii iba užívalo. Áno, aj na to mali trošku času, ale to, čo tam zažili, im ostane v pamäti na veky. Gambia je najmenšia krajina v Afrike a tiež je to jeden z najchudobnejších štátov sveta. A je to vidieť. Tento kúsok zeme na pobreží Atlantického oceánu však ukrýva veľké bohatstvo. Rieku Gambia, ktorá umožňuje miestnym obyvateľom pestovať plodiny a živiť sa poľnohospodárstvom. A ešte niečo. Gambia je plná prírodných rezervácií, kde žijú pre nás exotické zvieratá. A práve na tie sme sa s finalistkami Miss Slovensko boli pozrieť. Vidieť naozaj, že jedno z najchudobnejších krajín v Afrike, čo je Gambia. A vidíte reálny život, pretože my sme tu samozrejme zavretí v rezorte, alebo sme tu hlavne v rezorte, kde je to veľmi fancy, je to krásne, je to luxusné. Ale vidieť tú skutočnú Afriku, vidieť tie školy, škôlky, vidieť tú divočinu, ktorú táto krajina ponúka, tak pre mňa a myslím si, že aj pre dievčatá, podľa toho, aké reakcie som od nich videl a počul, si myslím, že to bol naozaj veľký zážitok. Veru, pri plavbe na nie veľmi bezpečnej loďke po rieke Gambia sme na vlastné oči videli krokodíla, ktorý sa ladne ponoril pod hladinu medzi stromami a bujným porastom nás zase prekvapili paviány, ktoré sa nám predviedli v plnej paráde. Alfa samec mal svoju svorku pod kontrolou. Tým, že bolo to trošku také adrenalinové, lebo sme nevedeli, čo od tých zvierat čakať, ale o toto mal ten väčší zážitok. Návšteva krokodíliho bazéna už bola o čosi pokojnejšia. Nakrmené plazy sa dali aj pohľadkať a tak si každý z našej skupinky priniesol domov minimálne jednu fotografiu s týmto prehistorickým tvorom. Tie krokodíly, to bol tiež veľký zážitok, lebo som sa ho mohla dotknúť aj po podnohu a vlastne pohľadkať ho. Paradoxne najťažšia, hoc neplánovaná skúška, čakala dievčatá na ulici. Ja mám najsilnejší zážitok s miestnymi deťmi. Mali sme v autobuse odložené sladkosti pre nich. Ja som vošla do toho autobusu a oni už sa vrhli na nás pomaly v tom autobuse, stáli na schodíkoch autobusu. Ako náhle som vytiahla celý ten balík cukríkov, tak sa po mne vrhli, začali mi ťahať ruky, začali sa medzi sebou biť, stiahli ma medzi seba a bolo to pre mňa šok. Musím priznať, že mi vyšla aj slzička, lebo som to nečakala. Ale koniec koncov delegátka nám vysvetlila, že tie deti sú občas aj z chudobnejších rodín, nie sú úplne vychované, takže práve my cudzinci a turisti by sme sa mali priniesť troška takej tej kultúry. Nebola jediná. Viaceré dievčatá emotívny nápor nezvládli. S takýmto niečím sa ešte nikdy v živote nestretli. Tým, že ja som o niečo starší alebo o mnoho starší od dievčat, tak samozrejme ma to až tak úplne nepoložilo, ale videl som na reakciách našich dievčat, že naozaj niektoré sa rozplakali, ktoré boli z toho trošku sa úplne boli vyklepané. Situáciu však pochopili a žiadna sa na malých hlúpežníkov nehnevá. Naopak, posilnilo ich to a ukázalo im, že život môže byť aj tvrdý. Aj taká je Gambia. My Slovensko pozdravuje z Gambie! Alexandra Pavlovičinková, Televízia JOJ. Láska v Hollywoode obvykle dlho nevydrží. Justin Timberlake a Jessica Biel tvoria pár už 13 rokov a mnohí im dokonalý vzťah závideli. Zdá sa však, že aj nad týmto párom sa zatiahlo. Jessica sprosta sňala obrúčku a žiaľ, má na to skutočne dôvod. Aký, to sa dozviete na showbizovom webe topstar.sk.